Agentúra práce Banskobystrického samosprávneho kraja je nezisková organizácia, ktorú v roku 2019 založil Banskobystrický samosprávny kraj spolu s neziskovou organizáciou Človek v ohrození. Agentúra práce poskytuje pracovné poradenstvo osobám dlhodobo nezamestnaným a inak znevýhodneným na trhu práce. Pri práci s dlhodobo nezamestnanými je našou prioritou individuálny prístup k jednotlivým klientom a ich potrebám, zameraný na zvýšenie ich uplatniteľnosti a celkové zlepšenie kvality ich života. Volám sa Michal Bučko, do agentúry práce som sa dostal tak, že som išiel do komunitného centra Lučenec, že si chcem nájsť robotu a oni ma poslali sem do agentúry práce. Pracovná poradkyňa agentúry práce mi pomáhala hľadať si zamestnanie, ale keďže mám len základné vzdelanie, to si bolo ťažké nájsť tú prácu. Pracujeme s komunitným centrom Lučenec. Michalovi Bučkovi sme pomáhali nájsť zamestnanie, pripravovali sme ho. Prvote sme s ním vytvárali životopis, ktorý si sám napísal na počítači u nás. Pripravovali sme ho na pohovor, rozposielali sme žiadosti a životopisy, ozvali sa mu z Adientu. Klienta sme znovu pripravovali a prešiel prvým pohovorom aj druhým pohovorom. Náš závod v Lučenci je jeden z najväčších zamestnávateľov v regióne a pôsobíme v prostredí, kde je pomerne veľké zastúpenie rómskych komunít a aj veľa našich zamestnancov pochádza práve z tohto prostredia. Toto je jeden z dôvodov, prečo sme sa rozhodli ísť do dočasného vyrovnávacieho opatrenia a nadviazať spoluprácu s agentúrou práce Banskobystrického samosprávneho kraja. Pochádzam z chudobných pomerov, preto som si nemohol dokončiť strednú školu. Chodil som na brigády, pracoval som v lese, chodil som aj na stavby a tak. Ale z toho sa nedá vyšiť, tak som prišiel do agentúry práce. Prišiel som na to, že to základné vzdelanie je nič, tak som si poslal žiadosť na strednú školu, gymnázium v Kremnici, kde teraz študujem popri práci. Študovať popri zamestnaní je dosť ťažké, lebo nemám na to toľko veľa času sa učiť, ale hádam to zvládnem. V Adiente sa mu veľmi páči, je spokojný, že má stabilnú prácu a stály príjem. Tie zmeny mi celkom vyhovujú, len niekedy tie nočné sú dosť ťažké, keď máme 6. nočnú. Agentúra práce Banskobystrického samosprávneho kraja pre nás začala proces prípravy ich klientov na pozíciu operátorov šitia. Ich klienti sa učia šiť na našich priemyselných strojoch a pracovať s materiálmi, ktoré sa používajú v našom závode. Po úspešnom absolvovaní celého tréningového procesu na túto pozíciu absolvujú výberový pohovor a ak ho úspešne zvládnu, nastúpia k nám do pracovného pomeru ako kmeňoví zamestnanci. Pozícia operátor šitia je pomerne nedostatková pozícia na trhu práce. Je to veľmi špecifická pozícia a v podstate neexistujú ani študijné odbory, ktoré by pripravovali mladých ľudí na túto pozíciu. Takto máme možnosť my ako zamestnávateľ získať kvalifikovaných zamestnancov, ktorí pochádzajú z nášho lokálneho prostredia a tým pádom podporiť aj zvýšenie zamestnanosti v regióne. Klient, keďže sa aj zamestnal v Adiente, stále sme spolu v kontakte, komunikujeme spolu, ak by nastal nejaký problém alebo tak by sme ho mohli spolu vyriešiť. Klient v agentúre práce si urobil aj kurz lesnícky, o ktorý mal sám záujem. Michal Bučko bol našim klientom rok a pol, sme veľmi radi, že sa mu v práci darí, že sa tam osvedčil a že je spokojný so svojou prácou aj so školou.